V ďalšej epizóde sa vykúcháme tento počítač. No je to ten starý počítač, čo som spomínal. Grafiku tam máš akú? Radeon 775. 7750. Kapacita? Čoho? RAM od pamäte? Aj. 1000. DDR5. Tam treba si hlavne dávať Inakší šrobovák. pri takejto... Ako inakší? Aj tú poistku chceš? No, Pri takejto prestavbe si vždy treba dávať pozor, nepoškodiť komponenty. Pokiaľ teda plánujete použiť nejaký komponent, grafickú kartu, zdroj, disk, treba na to dávať bacha, lebo statická energia alebo niečo a už je s tým problém. používajú sa rukavice. Buď, alebo máš ten oný náramok na zápestie. Ale my sme odborníci, profesionáli, my také veci nepoužívame. Počkaj, nehovor hopky, nepreskočíš. Ešte není funkčný. Grafika MSIčko 7750. Chceme ešte použiť. No, CD-romka ide dole, použijeme tiež. Šrobiky ti dám nové potom. Stará klasika, neviem čo je to za značku, počkať. Sony! Sony. Veľa ľudí si myslí, že postaviť počítač je nejak obzvlášť náročné. Aký máš na to ty názor? Ako Lego. Všetko niekam pasuje, čo? Môžeš to tam položiť kľudne na radiátor. Ešte máš jeden. Ešte jeden bude. Tu. Alebo nižšie. Aj porovnáš diery. Poproti sú diery. Nie, porovnaj si diery na doske. Je to. Hej, dobre. Táto je nižšia. Počkaj, ideme silnejšie dokrútiť. Všetky si dotiahnu. Ostatné sú OK, všetky dotiahnuté. Tento. Dosku, nedáme oný. Dobre. Vyťahneme tento pičus. Potrebovať. Nebudeme potrebovať.
Vybijeme sa statickové na elektriku. Múdro, ako ten sveter, ktorý máš, je dobrý vodič. Čím ďalej sa menšie tie doštičky. Nedáš si dekel dozadu? Nedám, na čo? No tak už keď tam je. Dva. Tiež dva. No, ideme na procesor. Počkaj. Tak, šipom, počkaj, že sveter dole, lebo je teplo. Práve že vôbec. Ktorý je ktorý? AM2 procesor, FM2 procesor. Či procesor. Skladič. To sú procesory. Za 5 eurí. Čiže veľký rozdiel v nich není, keď ich aj pootáčaš. Tak oni priložíme tak... nesnažilo. Žiadny by som povedal. Takže vybereme si procesor, počkaj, pozrieme si, kde sa má dať. Upozorní aj na to, že ako nožičky kotviť. Pripravíme. To sa musí vždy otvoriť. A tuto by malo byť oný, ako pozerám. Tam je šipka. Na procesore? Na procesore je tuto šipka. No, tam je to iba vždy. Čiže? No tak šipka na šipku. To by malo byť ono. Iné tam nevidím. Áno, sedí to. Inakší rozdiel tam nevidím. No, vyzerá, že sadol. Sadol. Zaistíme. Vyzerá, že drží. Čo by nevyzerá. Aj tak tam príde druhý chladič, tento ide iba na skúšku. Toto sadol, aj tu vyzerá, že je sadol. Tam keď ho podržím, len si ho zaistí. Tak. No. Vyzerá, že tam sedí. Pamäte. Zase sa odporúča nechytať za kontakt. Sa poserem, keď nepôjde kontakt. 2 roky záruka.
som si dal pivo, tak sa mi ani ruky netrasú. Svátlo to pekne. By mohol byť problém s druhým chladičom. Je tu málo miesta. Na týchto mini doskách sa mi už veľmi nepáči. Je tam takéto mini priestory. Čím novšie, tým menšie. Alebo priplatiť, kúpiť dosku za 100 € a nie je problém. Aby boli originálne. To máš. Jaj? No. No toto. Tuto je to tak hlúpo spravené. Vidíš, tento výčnelok je tu. Hej. Ach, čím lepšie robia, tým je to horšie. No poď. Začni spodkom. No, len druhú stranu asi nedáme. Ale dáme, neboj sa. Nejde. Kože? Ale je tam. Najväčší problém by mohli mať, tu máš front panel, najväčší problém by ľudia, čo si skladajú počítač poprvýkrát, mohli mať práve s týmto, lebo nie je to také jednoduché ako pripájať ostatné veci, ale máš to tam pekne opísané a Nie, plus, minus. power switch máš tieto dva vrchné, reset máš pod nimi s tým, že tento jeden kolík je 0, to je nič, tento posledný sám. No. A tie prvé 4, spodné 2 sú hard disk a vrchné 2 sú LED napájanie. Takže začneme vrchom. Takže plus, power, minus, je reset, ADD. Tu je power software. Reset. ADD, dobre, takže tento. No a teraz kedy je plus a minus. To je jedno, to je jeden spínač. Tak, dáme takto. Pri spínačoch power a reset je to úplne jedno, ako stranu ich otočíte, nakoľko je to len spínač, ktorý uzavrie napájací okruh. Tam je LED plus minus, ale ďalšie. Tu budú oni asi. Takže, ktorý je prvý mínus. Predtým to nebývalo popísané. Predtým si to mal v krabici popísané na papieri. Ale už teraz sa to značí na väčšinách dosiek. To musí byť naozaj nejaký šmejd, aby to nebolo označené. Dobre, ďalší máme tam reset. Toto je reset. Toto by ešte mohli vylepšiť. Ako? Že v jednom slote dať klasický štandard na všetky dostky rovnako a že slot iba strčíš do... Asus to robil. Asi nesedíš. Mohol by tam byť, ešte to tlačíme.
je tam. Doska má možnosť napájať až 8. Keby si tam dal taký 125 W možno. Alebo za čo To by silnejšie. možno ani zdroj nestačí už na to. To už nie. A to má len 4 piny. Napájanie. Počkaj, nebudeme tam nič iné píchať už. Nebude to zavadzať. Kraviny. Toto je na čo? Jaké štítky. Ešte tam není. Je. To politný sedí tam. Ale je na doraz. Teraz. A je tam. Tak ďalšia vec, všetko tuto máme. To sa potom môže nalievajú ďalšie veci. Dobre. To si mohol aspoň utrieť. Kedy budeš mať najbližšie možnosť to čistiť? Dúfam, že o 10 rokov. To je dobrý odkaz pre AMD aj pre Intel. Zastavte vývoj. Nie, vývoj môže, nech beží dopredu, ale ja nechcem do toho investovať 10 rokov. Ale tým, že zastavia vývoj, nebudeš musieť, lebo nebude sa ani internet, ani veci nebudú. Dobre. Si ešte jeden hádam. Ideme. Ušiel si. Stačia 2. Ináč by mali byť 8. Dávajú sa 4 do kríža väčšinou. A z druhej strany ešte. No 2 staje to a 2 staje. Ale dier máš 8. Poď, hej. Jedno. Chceš byť maník, tak si dáš 8. Ale držiť, to držia, tam není nič také, čo by to nedržalo. Nemôžeš to zase, oni to aj ja chytím bedňu a takto pomýkam a už to nedrží. No. Dobre? Čo ja neviem, čo daj na stole. Dole daj. Máš SATA 0 a 1 tam. Jo, ako pekný cvakov. Už nové káble za zacvaknutie. Dobre. Tak skontrolovať. Všetko si zapojil. Čo je ešte zapojené. Procesor je zapojený, šťava je zapojená, na grafike nemáme aj tak čo zapájať. Zapojené. No, tak poďme zapájať. Tu nám treba oný. Adapter? Adapter.
Kľudne to zašiel. Takto. Takto. Šťávu. Si skrinku sem postaviť. Tu je viacej svetla, ale to už jedno. Šťava. Dobre. Takže toto máme zvuk, to netreba na skúšku, klávesnica je. Zaujímavé. Aha. Čo sa deje? Prvé spustenie. Vítaj v novom BIOS. A ide aj myška, predstav si. Takže... Že by to takto, ne? Pamäť je 8 GB. Rámky. Vidíš tú frekvenciu? I frekvenciu on... Nie, rámky. Na memory frekvencii si pozri. No, to je dobré. Na 1600. Ale to sú 1866. Kde si bol, keď sme to natáčali? Preč. Za to boli drahšie. Hej. No, tak je dobré potom. Lebo boli o euro drahšie tieto 1860. Pokontroluj si veci. Veď idem. Pozerám ešte ako veľa má 52 stupňov, to je dosť. Či to 53. Krúti sa? Krúti, pravda. To asi tak má byť, 50. Vidíme. To budem musieť asi. Systém. Máme tu aj anglič iba. Pozrime sa. Ale asi sa nedá premať. Takže dáme systémový. Na systém stačí 50 GB. Daj si viac. Daj si 100. Dajme 100. No, tak plán. Takto. Počkaj. No, chceš pekať. Dobre. Dáme ňu. A neviem, dám ho aj na 3. Čist. Dám ho aj na 3, to je jedno. 510. Po 250. No. 5. 255 Jeden vidíte. 250, dobre. Vidíš, 240, 254, dobre. Partition a partition. No nič, počítač funguje, ide. Prvý štart bol taký síce čudesný, ale odtedy bez problémov. Nainštalovaný Windows 7, zatiaľ beží bez problémov. Ak pôjde 5 rokov, budem spokojný, ak 10, tak bude super. No. Nerátam zdroj, ten je
ten je taký na 2 roky. Mechanika sa tiež nepoužíva, skoro vôbec. Disk to je lotéria tiež. No. Ale procesor, doska, pamäť keď pôjde 10 rokov, tak to bude super. Čo k tomu dodať? Odporúča Pišťa. Ak sa vám video páčilo, ak nie, prihláste sa na odber, alebo dajte palec hore. Ale môžete aj dole.